Takže sa pripravíme na pozíciu. Nôžky chodidla môžu byť pri sebe alebo jemne od seba, prispôsobte si. Začneme nádychom. S výdychom ruky idú pred seba, pred hruď, zatlačíme dlane do seba. S nádychom ideme hore, jemne dozadu, s výdychom dole do uvoľnenia. S nádychom vystrieme chrbát aj krk. S výdychom opäť uvoľnenie. Dlane na zem, pravá noha dozadu s nádychom, koleno môže ísť na zem. S výdychom do strechy. S nádychom do dosky, kolená na zem. S výdychom hruď ide medzi dlane, brada na zem. S nádychom do kobry, ako sa nám dá. A opäť s výdychom do strechy. Kolena môžu byť vždy pokrčené, keď treba. S nádychom pravá noha ide dopredu. S výdychom ľavú nohu prisunieme. A opäť s nádychom ideme hore, do jemného zaklonenia. S výdychom ruky pred seba. S nádychom opäť dozadu. Dlhé ruky s výdychom dole. Rovný chrbát aj krk. S výdychom uvoľnenie. Ľavá noha ide dozadu. Otvorená hruď a krk. S výdychom do strechy. S nádychom doska. A s výdychom opäť hruď na zem. S nádychom otvárame hruď a krk v kobre. S výdychom opäť ideme do strechy. No a potom ľavá noha ide dopredu medzi dlane, tak ako sa dá, keď treba, pomôžeme. S výdychom pravá noha ide dopredu. No a opäť sila nádychu nás dvihne hore a s výdychom končíme pomaličky. A už len si doprajeme oddych v pozícii hory, prípadne pokračujeme ďalej. Vždy so svojím dýchom.